Žartujú všetci, žartujeme aj my. Snažia sa o to aj hore, úplne na najvyšších miestach. Ako sa máte? Za fórum. Ako sa máte, žartuje premiér. Fantasticky, žartujú občania. No, máme veľa divákov na Ukrajine teraz strašne. No áno. Sledujú všetko. Áno, áno. Humor obrovský. No. Tak ale hovorí sa, že premiér ide vymeniť ešte Sudety za Pfizer ďalší. Ja už som sa dopočul, že aj Kysuce ponúkol, ale neprešlo.